Herzlich willkommen, milí diváci. Toto je druhé pokračovanie videa o KTM-ke, ktoré som natočil v jeseni minulého roku. A vlastne vítam vás hneď u demonstratívnej jazdy po tom, čo motorka má novú mapu v jednotke vyladenú. Jazdím už v kuse iba na open loop, closed loop už mám vypnutú. A je tam nahratá mapa, aby kompenzovala sanie od Rade Garáž, aby kompenzovala otvorený výfuk, a teda zlepšilo sa to brutálne. Akože je to už úplne iná beštia, ale zároveň mám aj inú reťazovú sadu, jazdím 1448. Vypneme ABS-ku, lebo tu už začína taký trošku povrch, na ktorom by to rozhodne nebrzdilo. Urobilo sa na motorke to, čo som chcel. Mám tu širšiu a novú sedačku, ale musel som kúpiť celú novú základňu sedačky, lebo starý plast bol úplne rozpraskaný a vôbec sa o neho nedalo čalúniť. A je rozšírená, krásne vytvarovaná, úplne nová pena. Mám riťku ako v bavlnke. Ty vole, najhoršie na tom je to, že som si zabudol okuliare a nemôžem jazdiť veľmi s otvoreným plégom, iba takúto prdkačku. Dáme toto takto, toto dáme takto. A vidíme, či dá čo z toho benže, či nebenže. Nikoho niekde? Super. Môžeme si trošku zadovádeť. Tu je takýto jeden dobrý hupsáčik. Skúsime ešte raz. Ty kokot, to bol skok. Kúpačiky. A ono sa nezdá, ale tie kraje sú krásne hlboké. No presne tu, aj minulý týždeň na tom istom mieste to tam zaplavalo. Som zadýchaný, snáď toho nebude až tak veľmi počuť. Ale čo sa tu ešte zmenilo, tak mám tu tento spodný blatník na jazdenie v suchom teréne. Je z Perfect Fairings, ale prišiel taký polotovar, ešte som ho celý na novo lakoval. Musel som tu vyrobiť to vodítko na brzdovú hadicu a
vodič ABS-ka. Ako som spomínal v náhľade, nová reťazovka 1448, druhý výfuk, lebo podarilo sa to prevariť, ale nie až úplne sa to stretlo s mojimi preferenciami. Vylepšené chladenie, pod týmto sa nachádza CNC obrábaná väčšia vrtuľka vodnej pumpy. Muselo to byť rozšírené, nech sa tam zmestí. No a už iba sedačka. A vlastne to je všetko, čo sa urobilo tohto roku. Mám tam ináč toho dominátora. Ten základný výfuk lacný, poľský. A robí to strašný bordel. To bude tým, že Remus mal aj katalizátor, ale toto robí taký šialený bordel. Ako to tu dvíham, a spomenul som si na to, že som dal preč prídavnú nádrž. Jednak strašne ma sralo to tankovanie. Vôbec som to nepoužíval, ja som ju vyjazdil hádam dvakrát, tú nádrž, lebo tu ako máme v Európe husto benzínky, tak to nemá až nejaký zmysel. Dal som tam toolbox, aby som tam mohol nosiť náhradné duše a tak, lebo som to musel mať po batohu a neviem kadiaľ tadiaľ. Ale cítim, ako som sa tam doložil, že motorka je o niečo ťažšia, no, ako keď som to mal na sebe. Niečo tu samozrejme urobia aj tieto rámy, ale ja ich mám strašne rád, lebo je to padak a nosič v jednom. Dopredu to akože za nutné nepovažujem, ponieważ tá motorka stále páda na blaster. To je vlastne taký padak. Cieľová rovinka domov. Ale ja mám ABS-ko zapnuté tak, aby som zastavil, ty vole.